Čaute. Ja som Oliver. No a teraz to točí môj brat a ideme natáčať, lebo na prvom účte Hrk má darček. Darček. Najprv si porobím také, aby som dostal šardy, lebo idem do takej gildy. Dám aspoň 500 šardov. Dobre, koľko šardov môžeme dať? 600. Ideme skúsiť jeden idem pretočiť. Nezajíma. Idem na druhý, no, áno. Ale sa teším, čo mi padne. Special Hero Card. Kedy bude mať tu na darček? Nezájem. Toto ešte jeden účet dáme a potom ideme otvárať Special Hero Card. Bude krátke video, chceme ešte zarolujem. Za videom potom všetky dám, vyzvihnem. Joj, zase ma napadli. Ja teraz dám do rukly šardy. Vidíte? Tu je rukla. Potom dám za videom. Poviem dať kamera novú. Ani ty si nebudeš pozerať. Ani kameraman sa nebude pozerať. Takže. Už pekne. Najprv potváram to tie. Nie. Dobre, slow down. 3 nové. Mňa to nezajíma, ja to predávam. Čakajte. Takže. Nebude sa nikto kúkať. Succubus. Oh shit. Nigga. No. To je všetko z toho videa. Takže čaute.